tejto chvíli sme tu 3 týždne. Od pondelka začneme 4. týždeň vlastne pri 3. operácii srdiečka. Veríme, že v poslednej. Chcem byť oporou a preto vlastne tu chcem byť. A chcem tu vlastne prežívať s nimi tento čas. Lebo to je čas našej rodiny. To nie je čas len lekárov a mojej dcery. Pamätám si, keď sme boli na prvú operáciu pred tými 2 rokmi, tak nám vtedy vraveli sestričky dole na Rabke, že možno keď pôjdete na 3., tak už budete v novom. Moje predstavy sú veľmi krásne, pretože nás k tomu vedie túžba už niekoľkoročná. Tu s pánom námestníkom Detského kardiocentra niekoľko rokov snívame o tom, že raz budeme stáť pred budovou nového pavilónu Detského kardiocentra. Rodičia by tam mohli byť s dieťaťom, možno obaja, lebo teraz je to obmedzené na jedného rodiča, ako vlastne aj kvôli tým priestorom, kvôli tomu, že nie je tu dostatočná kapacita. Tieto priestory tu sú veľmi už obmedzené hlavne pre mamičky. A nie je to ešte pre otcov. Pre otcov tu nie je miesto. V týchto nových priestoroch chceme, aby proste bola zachovaná jednota tej rodiny, čiže aby bola proste rodina spolu teda otec, matka, deti, súrodenci, a aby spolu prežívali aj šťastné, aj menej šťastné chvíle. Táto operačka vznikla spolu s Detskou fakultnou nemocnicou niekedy v 90. rokoch minulého storočia a v podstate to vybavenie štandardné tej operačnej miestnosti odvtedy sa príliš nezmenilo. Detská kardiológia je hlavne o operatíve a o riešení týchto chýb. Takže viac menej môžeme počítať, že budeme mať ako to srdce pravú operačnú a ľavú operačnú sálu, ako pravá komora a ľavá komora.